Jak ťa ľúbim, moja domovina. Si maličká, no napriek tomu obdivuhodne rozmanitá. Tvoje nebotyčné vrchy zdravia nášho Pána Ježiša Krista a tvoje nekonečné polia sa starajú o tvoj ľud. Ach, a tie hlbočišné doliny spievajú slavou nášho Boha. Tvoje mocné a dravé rieky nám pripomínajú silu Boha Dávidovho. Divá a hrdá zver, ktorá žije v tvojom tieni, naša mať, ona nám ukazuje, že patríš Pánovi a my ťa len spravujeme. Tvoje silné a mohutné stromy nám chcú hovoriť o Pánovej láske a nežnosti voči nám, že myslí na svoj ľud a chce nám byť príjemným tieňom v páľavách nášho života. Ó Pane, aký som ti vďačný za naše Slovensko. Ty si vyslyšal modlitby našich mám a otcov, keď sa modlili za chlieb. Ty však, Pane, si im namiesto chleba konečného dal chlieb nekonečný. Veď ty vždy dávaš viac, než sa človek odváži prosiť. Najprv si im dal zem, ktorú ešte nemohli volať svojou. No keď si uznal za vhodné, Pane, dal si nám zem, ktorú už môžeme volať domovinou. Chvála ti, Pane Ježišu, chvála ti, synu Dávidov, že posledných Slovákov si povýšil, pretože kto sa ponižuje, bude povýšený. Veď ty si videl úprimnú vieru Slovákov, keď sa každé mesto a dedina k tebe túlili a teba o pomoc prosili. Páne, ty si vnímal, s akou oddanosťou ti naši otcovia stavali nesmierne množstvo chrámov a tvoji kňazi v nich túto zem a jej ľud verne posväcovali, tak, ako si nám to prikázal. Páne, ty si nám tu dovolil vychovávať naše deti, milovať svoje manželky a spoznávať teba, nášho Spasiteľa. Tu môžeme v pokoji a v miery pracovať a starať sa o naše rodiny. Tu si nám dal krásne miesta, kde si môžeme oddychnúť. Aké je krásne, že máme našu reč a môžeme ťa oslovať a navzájom sa ľúbiť v slovenčine. Ty si nám dal dar, že sme sa naučili na Slovensku žiť v pokoji a v láske. Maďari, Slováci, Rusíni, Rómovia, Poliaci, Češi, Chorváti a všetky ostatné národy spolu budujeme Slovensko na tvoju väčšiu slávu. Pane, veď tvoja láska nás spája a tvoja zem, naša domovina Slovensko, nás živí. Vďaka ti, Pane, za našich rodičov, vďaka ti za naše rodiny, vďaka ti za našich priateľov, vďaka ti za naše dediny a mestá, vďaka ti za Slovákov, vďaka ti, Otče, za vieru a vďaka ti za Slovensko. Amen.